Viete, aké máme ovzdušie v Bratislave a okolí? Zaujímate sa o to, čo dýchate? Nakrúcali sme na stretnutí medzi zástupcami obcí a mestských častí a Slovnaftu pri zmodernizovanej monitorovacej stanici. Napriek tomu, že aj tie pôvodné stanice merajú stále správne, sú overované a plnia všetky legislatívne požiadavky, rozhodli sme sa obnoviť a vymeniť všetky tieto analyzátory za nové analyzátory. Navyše na niektorých staniciach rozširujeme rozsah meraných látok. Konkrétne tu v Podunajských Biskupiciach zavádzame monitoring prachových častíc PM2,5. Čo to presne znamená? Znamená to číslo 2,5, znamená 2,5 mikrometra a sú to častice, ktoré je možné vdýchnuť aj do tých najmenších štruktúr plúc a spôsobujú najzávažnejšie zdravotné problémy. Doteraz sme merali len častice PM10, čo majú priemer 10 mikrometrov. Čo vidíme na tabuli priamo na stanici? Na digitálnej tabuli, ktorá je umiestnená na tomto kontajneri, sú zobrazované okamžité hodnoty a máme tam pri každej tejto znečisťujúcej látke napísanú aj limitnú hodnotu, ktorú má daná znečisťujúca látka plniť. Tieto limitné hodnoty sú za rôzne obdobia. Niektoré látky to majú ako hodinovú priemernú hodnotu, niektoré 8-hodinovú. Kolíše v priebehu dňa kvalita vzduchu, ktorý tu v Bratislave dýchame? Tu na Podunajských Biskupiciach, kde máme stanicu vedľa komunikácie, je tu autobusová zastávka, takže áno, vidieť to najmä v tých dopravných špičkách ráno a popoludní, hlavne čo sa týka oxidov dusíka. Takisto v letných mesiacoch, keď je jasné počasie, sú to píky ozónu. No a samozrejme, keď sa v podstate posýpajú v zimnom období cesty a na jar tá prašnosť. Ku kvalite ovzdušia prispievajú všetci znečisťovatelia, čiže okrem Slovnaftu aj iné priemyselné podniky, aj doprava. Asi jediná taká látka, ktorá sa by sa dala priamo pripísať Slovnaftu, sú oxidy síry, pretože tie sú vlastné nášmu výrobnému procesu. Z aut sa neuvoľňujú, takže toto je asi taká jediná látka, pri ktorej náraste by sme mohli poukázať na Slovnaft. Máme monitorovacie, kontinuálne monitorovacie systémy na jednotlivých výduchoch, komínoch. Čiže primárne si to kontrolujeme tam. Tam máme určené emisné limity, to si sledujeme a na základe toho aj riadíme našu technológiu a výrobný proces. Tieto emisné stanice využívame ako určitý taký indikátor, keď dôjde k nejakým mimoriadnym odstávkam alebo spalujeme na poľných horákoch, vtedy si vieme pozrieť, či to má dopad aj na okolitú kvalitu ovzdušia. Občianske združenie Zdravá Bratislava pripravilo petíciu, v ktorej žiadali štátne orgány, aby transparentne zverejňovali údaje o ovzduší. Naša iniciatíva smeruje k tomu, aby štátne orgány posilnili tú sieť, aby naozaj občan v každom momente vedel, aké ovzdušie dýcha a v akom ovzduši žijeme. My sme si na to urobili aj analýzu, ktorá vychádzala z Národného emisného portálu, kde sme ale na naše počudovanie zistili, že chemický priemysel nie je až takým znečisťovateľom, ako by ľudia očakávali. Tá produkcia napríklad v oxide uhlovnatom je 0,6%. Najväčším znečisťovateľom je kovovýroba, respektíve hutníci. Jednotlivci, alebo teda obydlia ako také, nikto nemeria. A ten znečisťovateľ, bohužiaľ, je podstatne väčší z pohľadu tých, nazvime to, municipalít, ako sú tí priemyselní znečisťovateľia. Za ostatných 15 až 20 rokov, teda od toho prelomového obdobia zo socializmu na trhový mechanizmus, sa zásadným spôsobom, absolútne zásadným spôsobom zmenila situácia a ovzdušie, alebo emisie, alebo záťaže, ktoré produkuje naša refinéria, je ďaleko nižšie, na nižších úrovniach, ako bolo v minulosti. A to sa týka naozaj všetkých faktorov. Nehovoriac o tom, že tie emisie za ostatných 15 rokov klesli niekoľkonásobne. Treba si uvedomiť, že naša rafinéria musí spĺňať rovnaké predpisy, ako spĺňajú rafinérie v Nemecku, v Rakúsku, vo Francúzsku, proste v Európskej únie, kde sú tie environmentálne predpisy veľmi prísne. Meracia stanica za mňou vlastne má také dva kľúčové výstupy. Jeden úplne zásadný výstup je vlastne hneď na obrazovke vedľa tej meracej stanice, keď idú priamo výsledky analyzované zo vzduchu hneď na ten monitor. Nejdú do žiadneho počítača ani nikde, idú
priamo na tú výstupnú tabuľu. Druhá je, kde idú priamo potom cez počítač online prenosom na stránku shmu.sk, kde vlastne sú zaradené meracie stanice Slovnaft a kde si ich ľudia môžu prečítať a pozrieť si aj dlhodobé výstupy z týchto staníc. Zároveň tieto výstupy sú aj dostupné vo Vlčom hrdle pre našich zamestnancov, ktorí si môžu pozrieť takisto, aké máme aktuálne vlastne výsledky. Kde sú tieto meracie stanice na území Bratislavy? Podunajské Biskupice, Slovnaft, Vlčie hrdlo a Rovinka. Čo môžu robiť občania, ak vidia zvýšené hodnoty? Treba si však uvedomiť, že tá monitorovacia stanica zachytáva aj bezprostredné okolie, ale samozrejme aj prúdenie z veľkých zdrojov, dá sa povedať. Čiže treba veľmi odlišovať, že či náhodou nie je, dajme tomu, pri tej meracej stanici nejaké veľké auto naštartované a tie exhalaty idú do nej a to automaticky potom si človek myslí, že celé prostredie je ako keby zamorené. Druhá vec je prúdenie vetra. Práve z tohto dôvodu my sme v ostatnom období veľmi tak otvorene pristúpili k tej komunikácii a práve preto zverejňujeme všetky mimoriadne udalosti, všetky plánované udalosti, revízie, odstávky, nábehy, lebo tieto majú najväčší vplyv práve na tie emisie. V tomto roku sa plánuje obnova monitorovacej stanice Slovnaftu v Rovinke a na budúci rok ďalšej stanice vo Vlčom hrdle. Modernizácia všetkých meracích staníc bude stáť 600 000 eur.